video. Nebudem hovoriť o tých ostatných, poviem od takého 5. 6. miesta, aby ste videli. Takže na 5. 6. miestu sa umiestnili dve družstva. A to základná škola, budovica Súhu Pečko a základná škola Krivecká Pečko. Obidve obsadili 5. hodne 5. 6. miesto. Môžeme ich zatrieskať. Na 4. mieste skončila základná škola Povinná. Na 3. mieste skončila základná škola Ludovita Kúru Ačko. Zloženie družstva, to aké bolo, nech sa páči, poďte sem. Áno. Takýmto spôsobom nastúpte. Štvrtý hráč je kde? To som už poslal na obec. Dobre, poďme. Dobre. Potom nech sa páči, takže dávame diplom za 3. miesto. Blahoželám srdečne, nech sa páči. Blahoželám. Zatlieskame im samozrejme. Nech sa páči, nastúpte sem. Kapitán Čerený, Golovanie. Blahoželám, všetko sa páči, dáma, Jožko, blahoželám, blahoželám. Bola práve tá najlepšia zo dievčat a najviac bodov získala Martina Števanková. Dobre, Martinka, nech sa páči, blahoželám, nech sa páči, drsi mi chlopče. Výborne. Čiže na štvrtej šachovnici ste vedeli, dobre? Nech sa páči, blahoželám, diplom. Výborné, počkaj tu ešte, počkaj však ešte do kamery tu to. Sníma kamera. Dali, výborné, ďaká. Ďakujem. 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 Ešte do kamery, môžem.